Najslavnejším väzňom Ľubovňanského hradu bol Móricz Beňovský, ktorý sa nachádzal vo väzení v hlavnej hradnej veži. Hrad bol vtedy súčasťou spišského alebo tzv. Poľského zálohu. Dokonca bol centrom správy. Možno je zaujímavé spomenúť, že v tomto období mal Móricz Beňovský iba 22 rokov. Čo sa týka samotnej osobnosti Mórica Beňovského, mnohí ľudia hovoria, že je vlastne dobré, že nám utiekol, aj keď my sa tým veľmi nechválime, že utiekol z tejto pohraničnej pevnosti, pretože práve týmto útekom sa začala jeho veľká dobrodružná cesta. Móricz Beňovský mal prvý kontakt s Madagaskarom vo Fort-Dauphin na juhovýchode ostrova. Ruiny francúzskej pevnosti zo 17. storočia sú dôkazom toho, že nie všetky snahy Francúzov na tomto ostrove boli úspešné. Beňovský na svojej plavbe z Kamčatky sa tu zastavil v apríli 1772 len na 2 dní, netušiac, že sa sem ešte vráti. Zaoberal som sa životom viacerých maďarských cestovateľov a objaviteľov, lebo som vyštudoval geografiu. Vždy ma zaujímali ich príbehy. A ako vieme, najvýznamnejším maďarským cestovateľom a objaviteľom 18. storočia bol práve Móricz Beňovský. Donc, comme je m'intéresse toujours à Keďže sa zaujímam o históriu oblasti, v ktorej žijem, jedného dňa som náhodou narazil na výnimočnú osobnosť a to bol Beňovský. Zistil som, že Beňovský skutočne nemal obdoby. Bol jedinečná osobnosť. V prvom rade bol veľmi dobrý vojak a stratég a zároveň aj rovnako dobrý námorník a bádateľ. Prví cudzinci, ktorí sa zaujímali o hrob Beňovského, ktorých som poznal, boli Maďari. Prichádzajú sem aj iní, ako napríklad Poliaci, Slováci, aby si obzreli a nanovo objavovali Beňovského hrob. V konečnom dôsledku nemáme veľa zdrojov. Podľa mňa jediný spoľahlivý zdroj opisujúci miesto Beňovského hrobu je Matei. Matei bol v tom čase správcom francúzskych kolónií. V 2010 roku v maju na Madagaskar sme prišli v máji 2010. Naším cieľom bolo umiestniť túto tabuľku na pomníku Mórica Beňovského. Pomník sa nachádza na východnom myse. Po príchode sme zistili, že na pomníku je umiestnená maďarská tabuľa pána Zsolta Csékeho. Videli sme, že na tomto pomníku bola umiestnená aj tabuľa našich kolegov zo Slovenska, ktorí tam boli pred nami. Pán Zsolt Cséke prišiel, odstránil túto tabuľu a vyhlásil, že na jeho pomníku môžu byť iba jeho tabule. No nás to neodradilo a našu tabuľu sme umiestnili pod maďarskú tabuľu. Naša expedícia v roku 2010 našla v archívoch na Mauriciu rozsiahlu dokumentáciu, ktorá svedčí o význame a aktivitách Beňovského. Keď začal vystupovať ako veľkokrál alebo cisár, zakázal obchod s otrokmi na Madagaskare. Otrokári preto poštvali guvernéra na Mauriciu, aby vyslal oddiel, ktorý zastrelil Beňovského v máji 1786. Guvernér však vo svojich pamätiach toto oľutoval a naopak uviedol Beňovského ako príklad pre pôsobenie Francúzov v zámori. Admirál Duperré v komplexnom prehľade o francúzskych základniach na Madagaskare z roku 1836 sa pochválne vyjadruje o zásluhách slávneho Beňovského. Kedy si ho tak oceníme aj my. Prišiel som na Madagaskar, stal som sa obeťou cyklónu a ľudia z tejto dediny, z Ambodirafie, ma zachránili. Dali mi jesť a odvtedy splácam svoj dlh. Som lekár a tak ich liečím.
Postavil som im školu. Mal som príležitosť vytvoriť tú knižnicu. A keďže v tejto dedine žil jeden slávny človek, ktorý sa volal Beňovský, knižnica bola nazvaná po ňom. Beňovský je symbolom toho, o čo sa usiloval. Vieme, že v tej dobe chcel vytvoriť odlišnú formu spoločnosti. Vo svojej dobe asi so 100-ročným predstihom sa pokúsil urobiť to, čo my robíme dnes. Nachádzame sa v Spišskej Sobote. Okrem iných zaujímavostí je zaujímavá aj skutočnosťou, že sa v tomto meste narodila Zuzana Henšová, manželka Morica Beňovského. Ako verná manželka svojho manžela sprevádzala po všetkých jeho cestách. Keď ho v roku 1776 korunovali za kráľa Madagaskaru, určite stala po jeho boku. A bola to pravdepodobne prvá Slovenka, ktorá navštívila Madagaskar. A žena ešte nie je docenená, lebo bola tak cestovaná, že dnešné ženy je môžu zavidieť. Aj mesto Ancirabe v centrálnej časti Madagaskaru má ulicu pomenovanú po Moricovi Beňovskom. Napriek tomu, že Beňovský v tejto časti ostrova nebol, jeho meno to rezonuje a názov ulice ostal aj po zmene režimu z kolónie na samostatný Madagaskar. A keď som bol v džungli pri hrobe Morica Beňovského, rozhodol som sa, že tejto veľkej slovenskej osobnosti postavím pamätník. Monument obsahuje dva základné prvky, a to je plachta a sťažen lode, pretože Beňovský, ako vieme, navštívil 4 svetadiely sveta a výlučne na lodiach. Sťažen lode je navrhnutý ako slovenský dvojkríž. Relief som dal vypracovať nebohému Vojtovi Pohánkovi, akademickému sochárovi. V súčasnej dobe pamätník hotový je pripravený na prepravu na Madagaskar.